Dneska ideme hrať Solar Smash a ak vám toto video bude páčiť, nezajte like a čau. Ideme na to. Alo, OK, dáme planetu. OK. OK, dám si čo? To je remote. Ty, to krásne vybuchlo. Kokos, ale zbytka to by ide preč. Je preč. Bum, bum. Kablout, kabum, kabum. Edi, lete, kokos ľudia. 3, 2, 1, bam, bam, bingo, bingo. Špekovné. Tak. Kokos, jak to zbrdalo. A tu sme my. A kokos, blízko Slovenska je. To má. Vyložím. To ako rýchlo ide. Dám kelsikov. OK, ideme. Shit, jak tam vybuchlo. Krásne. Poďme tam. Kokos, jak to dobre. Tam je ešte oko. Tam je oko, kokos. Kúkajte ľudia. Dám tam Dodge. Doge. Dodge. Ding. Kokos, jaká diera je tam. Ale ich vítam. Tak. Oh shit, oh my god. Jak to všetko zbrdajú. Oh shit. Dodge. Lunar. Dan Dodge. OK. Pozri sa, a ešte ten mravec je tu. Ten mravec nešiel. On zburdal Slovensko. Nie, zburdal. My sme tu. Aj baj Slovensko. Oh shit. To čo je, ty vole? Asi sme zburdali celú planetu. Čo? Pozrite sa na toto ľudia. Toto je zbrdá. Badoši. Je to badoši. Co?
to je sranda. Ne. A čo to nejde vybuchnúť? Jeden je blízko, ešte ver. Ľudia, toto je part, ktorý sme tu dali. Ľudia, ako sa vám toto video bolo páči, tak, že zložené, neže, vidíte, ufa, ide na vás. Ľudia, UFO je skutočný, ale tak čaute.